Vážení a milí pliešovania, ale aj cez polní, tak vás tu ešte raz vítam na dnešných fašiangových slávnostiach v Pliešovciach. Dovolte mi, aby som začal. No, jeszcze to nie wiem, czy już pomogę, będzie mu Príde, kto nemá kožucha, zima mu bude. Ja nemáme sa tak krásne, tak deli s vami vydať sa vypásne. To nám nedajú, to nám dajú, to nám zabíja, tu vedľa majú. Dajte vysvaní, ty nám sa vypásne. To nám nedajú, to nám dajú, tu koňa zabili, tu vedľa majú. Čo to zober? Postrieľal poďovci!
dal fuori, come vinco. Ja som zlazol. Ale nehrajú, no tak zahrajte. No. Noc príde, kto nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak krásim, dajte mi slaninky, tak sa vypásim. Tuto nám nedali, tuto nám dajú, tu koňa zabili, tu je dráma. A vyšujeme vám fašangovie časy, aby ste mali krátke noci. Cez deň slnka teplého, požehnania Božího. Ja, ďakujeme pekne. A vy, mládenci, nemeškajte, do tanca sa poberajte, lebo príde škaredá streda a všetkým nám, že nám bude beda. Fašange ulice. Fašange ulice, veľká noc príde, Kto nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak krásim, dajte mi slaninky, tak sa vypásiem. Tuto nám nedali, tuto nám dajú, tu koňa zabili, tu rebra majú. Fašange ulice, veľká noc príde, kto nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak krásim, dajte mi slaninky, tak sa vypásim. Fašangoše! Fašangoše, karanoše, do
obiadku, daj sa ďoča odmaľovať, budeš mať pamiatku. Hej! Obiadku, daj sa ďoča odmaľovať, budeš mať pamiatku. Ulice Veľčanoc príde, kto nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak krásne, dajte mi slaníky, nak sa vypásím. Aj klobása či rebra, nák vám to Pán Boh požehná. A do basy 2 groše a pritom sa zatočme. Starajte mi muzikanti. Na ktorú? Starajte mi muzikanti. Odišovi môj najmenší do sveta šíri. A ja som mu místo napísal.
Počkaj, milá, ja ti určite nič dám, ja. Taký samý pekný priznil sem, kde môj milý a položil svoje ničko na moje. Pýtal sa ma, není Ježiša moja milý môj, on ma volí moja Sľuboval si, že nikad nemá. Položí si aj položko srdce mám. Sľuboval si, že nikad nemá. Položí si aj položko srdce máš. Náčelník indiánsky, to vidím, jasné. Ojojoj, toľko bobúľ som pokope v živote nevidel. Tak ty si čo, povedz mi? Ty si asi hrozienko však? Výborne, ale si krásne hrozienko. Počúvaj, no a čo si robila? Na volá to vybol taký sneh. Nech nám tu nakydá po pol metra snehu. Dohodneme sa, vybavíš? Áno. Super, ďakujeme. Tu mám čo? Takže, čo si ty za maska? Motýlik. Motýlik, krásny modrý motýlik a vidím ešte tamto, nie ešte máme, myslím. Nech sa páči, ešte tu máme niekoho, koho by som nie pre teba Transformer, poznám, to viem, hej. Super, takže masky, prosím vás, ešte nám neutekajte. Ak vás môžem poprosiť, poďte ešte sem pred vstup do spoločenského domu Družba, alebo pred... Ľudí, ktorí sa tu ešte nachádzajú, rozpustite sa na všetko možné školenie na vaše jazyčky, maskotné. No a samozrejme pre vás ostatných, ktorí ste sem prišli, vidím, že je to tu krásne zaplnené, čo mám neskutočnú radosť. Ahoj.